naše provizorné štúdio. Ale tak aj susedia sú takí, že rozbijajú čokoľvek a potom človek to musí počúvať. A odpratávať po nich. Tak. A to väčšinou býva aj problém. A práve o tomto probléme sa práve teraz porozprávame s pani Jarmilou Zapletalovou z Inštitútu bývania. Dobré ráno. Dobré ráno. A vítam aj pána Petra Grečku z Projekt bezpečného bývania. Dobré ráno, vítajte u nás. Ďakujem. Tak včera síce bola šibačka, tých susedov bolo hlučnejšie trošku viac ako obvykle, ale to sa dá tolerovať. Ale čo v prípade, že máme suseda, ktorý nám znepríjemňuje život, či už tými odpadkami, čo sme aj my ráno na ukážku vyhadzovali z okna. Alebo len tak, že si pustí nahlas hudbu. Alebo hlučný Ako sa môžeme brániť? Tak na to sú určité opatrenia a hlavne asi máte na mysli tie domy, kde je viacej bytov. To znamená, to sú dnes vo väčšine domy, kde sú byty vo vlastníctve jednotlivých vlastníkov. A vtedy na toto pamätá aj zákon o vlastníctve bytov, lebo ten hovorí, že ak susedia si porušujú tieto pravidlá, môže sa na návrh vlastníkov podať návrh na súd, aby tento byt predal. Čiže to je najprísnejšie opatrenie, ktoré je, ale samozrejme, ak ja chcem podať návrh na byt, musím pozbierať dôkazy. Čiže takýto nespratník určite tieto nejaké takéto kroky robí viackrát. To znamená, treba pozbierať dôkazy, kedy sa to stalo, o ktorej, čo sa deje a tak ďalej. Ako dokázať, že si púšťa nahlas hudbu? Tak určite, keď býva v bytovom dome, tak to počujú dvaja. Nad ním aj pod ním. To znamená, sa musia dohovoriť, čo sa v takom dome robí. A samozrejme, v takom dome je správca, alebo je tam spoločenstvo vlastníkov. To znamená, tento poškodený musí ohlásiť túto záležitosť buď jednomu alebo druhému a ten si pozve tohoto vlastníka, čiže treba začať komunikovať. Môže sa stať... Pardon, skočím do toho, že je dobre v tomto prípade, keď sa zbierajú tieto dôkazy, za každý volať napríklad aj políciu, aby to bolo zdokumentované? No ak už je to v takom štádiu, tak samozrejme, lebo polícia potom v takom prípade vydá zápis a ten zápis sa využije jednak na rokovanie na miestnom úrade, lebo tam dojde k takému určitému zmierčiemu konaniu, ale ak ani to nepomôže, tak samozrejme je možné aj predať tento byt a tohoto vlastníka proste z domu vypudiť. To už sú tie najkrajnejšie prípady, lebo ja si myslím, že viete, vždy treba hľadať cestu. Cestu k tomu susedovi a dohodnúť sa s ním, ak to ide. Ale nie v jednej televíznej reportáži sme videli, bohužiaľ, takého suseda, s ktorým si nevedia tí nájomníci pomôcť, sú zúfalí aj niekoľko rokov. Myslím, že extrém bol, keď sme videli aj minulotýždňovú reportáž, kde sused z okna vylieval z vratky a nevedeli si s ním pomôcť. No tak to je presne tento prípad, kde treba použiť tie radikálne postupy. To znamená tohoto človeka proste dostať von z domu. Pán Gričkovič, čo k tomuto problému navrhujete? Nám niekedy v tých bytových domoch chýba niečo také, čo už bolo prijaté, taký farmársky zákon, ale v bytových domoch. Aha. Respektíve naozaj tá komunikácia v dome je tá najdôležitejšia vec, ale niekedy zase použijem také známe, že 3-krát a dosť. Keď sme už ho 3-krát upozornili, už tú políciu buď alebo závažnosť prípadu už treba volať, treba urobiť zápis a naozaj treba sprísniť domový poriadok alebo dať mu vážnosť, pretože máme taký pocit, že Čo to znamená? Ten domový poriadok, ja si to pamätám z tých minulých rokov, že existoval nejaký taký plagát vylepený, on mal strašne veľa odsekov a paragrafov. Funguje to dnes, že toto je niečo, podľa čoho sa dá postupovať? Môže to fungovať. V takom dome, kde sú vlastníci, musí existovať v prvom rade zmluva o správe. To je najvyšší taký dokument. Za tým, ak je tam spoločenstvo, môžu byť prijaté stanovy, čiže aj tam je možné upresniť niektoré veci, ale potom najnižší taký dokument je domový poriadok a ten môže spodrobniť práve takéto vzájomné nejaké pravidlá. To znamená, kto môže vstúpiť do bytu, kedy má byť nočný kľud. A keď nesúhlasí, lebo to treba prijať. A čo keď nesúhlasí? Čo ja viem, ako 20 domácností, 19 súhlasí a ten posledný nie. Platí ten poriadok? Dá sa prijať? Platí ten poriadok. On, keď sa prijíma na schôdzi, tak má právo do 15 dní sa odvolať na súd. Čiže všetky tieto pravidlá sú nejakým spôsobom určené, len ich treba začať používať a samozrejme, že teda súd
keď 19 proti 1, tak asi ťažko rozhodne. Väčšinou ale tá súdna cesta býva veľmi dlhá, zložitá, ťažká, rovnako ako aj tento problém, preto my ešte s týmto problémom budeme celé teleráno spolu s vami diskutovať, takže ak aj vy máte nejaké otázky, konkrétne problémy, nech sa páči na telefónnom čísle 0910 125 999 môžete telefonovať. Pán Grečko, vy ste chceli niečo povedať, ale určite v tom ďalšom vstupe sa k tomu dostaneme. A teraz sa sú aj pani Zapletalová a pán Grečko, ktorí riešia problémy s bývaním. O čom ľudia telefonujú, čo sa ľudia pýtajú? Sú to najmä teda medziľudské vzťahy, ktoré sú zrejme teda na veľmi nízkej úrovni v mnohých prípadoch. Je to aj tým, že tie panelové domy alebo bytové domy, tam je veľmi veľa ľudí, rôznych chutí, rôzneho správania. Ako prísť k takému dobrému spolunažívaniu, pretože naozaj čo s nestratným susedom, pretože v reálnom živote je to niekedy problém a súdy sú nekonečne dlhé. Pán Grečko, máte nejaký tip, ako by si ľudia sami vedeli pomôcť skôr ako to je súdy? No, je to ťažké. A zvlášť v tejto dobe je to veľmi ťažké, keď ľudia sú ľahostajní. Volala jedna pani, ktorá má pocit, že je sama z 18 bytov, ktorá bojuje o to, aby sa sused zlepšil, pretože má psa, ktorý v podstate špiní v objekte, ohrozuje ľudí a ľudia sú nevšímaví. Takže môže byť, že sú ľahostajní preto, že pani býva oproti tomu susedovi, ktorý má toho psa na poschodí, robí zle a tí, čo bývajú nad ňou alebo pod ňou, keď sa ich to priamo nedotýka, tak sú ľahostajnejší voči tomu. Ja neviem, v podstate tá vymožiteľnosť práva v tomto štáte má niekde nejakú slabinu. Podľa mňa tam to niekde začína. A jednoducho tá komunita teraz momentálne v tých bytových domoch nemá možno niekedy ani také tie správne pravidlá, ako to riešiť. Existuje vlastne zákon 182, ktorý pojednáva o vlastníctve bytov a nebytových priestorov a my sme sa snažili v minulosti, bola 9. novela toho zákona, priniesť tam niečo také, aby sme zvládli nejakú prevenciu predtým, než pani Zapletalová hovorila o tom, že predať byt. To je krajné riešenie. Ale medzi tým nejaká sankcia. Ale dôležité je asi povedať, že je naozaj fajn komunikovať a vy ste mi ukazovali nádherné obrázky, ako je to predtým a ako je to potom. Pretože sú panelové byty, kde to vyzerá. My to skúsime ukázať na kameru, keď mi to požičiate. Toto sú vchody, kde to vyzerá v paneláku takto. Je to obhorené, je to veľmi, veľmi nepríjemné. A je to o tom, že sa do toho paneláku dostávajú a rôzni ľudia, ktorí možno v tom dome ani nebývajú. Ja obrátim list. Tuto dole prespávajú bezdomovci, je to celé špinavé, popísané steny. A je dôležité, keď to správne chápem, komunikovať, aby sme sa dohodli, čo ja viem, že si namontujeme nejaké bezpečnostné zariadenie a nepustíme do toho domu zamykať vchodové dvere, aby sa tam nedostali bezdomovci, ktorí väčšinou prespávajú, alebo aj narkomani, ktorí bývajú problémová skupina. Alebo aj zlodeji. Zlodeji, samozrejme. Musia sa aj na tomto dohodnúť všetci vlastníci bytu, že tak namontujeme bezpečnostné dvere. Do bytového domu vedie veľmi dôležitá hranica, to sú vchodové dvere, tie prvé, zadné, alebo aj zadné. Toto je dôležité ochrániť technickými prostriedkami a dohodnúť sa musí väčšina. Hovorí sa, že demokracia začína komunikáciou a končí hlasovaním, ale momentálne myslím, že je platné to, že väčšina zúčastnených alebo nadpolovičná väčšina vlastníkov a ak o takýchto veciach sú napríklad vchodové dvere, stačí po hodine, keď je nadpolovičná väčšina prítomných. Čiže ak chodí 10%, môže väčšina z týchto 10% rozhodnúť o týchto veciach. Čiže sú tu aj zase, hovorím, mechanizmy, ktoré umožnia nejaký poriadok. Ale už sme sa o tom tu aj s pánom Grečkom rozprávali, že to je skutočne dlhá cesta k výchove, k nejakým pravidlám v rámci komunity. Lebo začína to tým, že sa každý pozdravíme, keď sa stretneme. Ale to dnes vlastne súvisí aj so spoločenskými nejakými pravidlami, lebo dnes skutočne tá hranica tej slušnosti je niekde posunutá na neúnosnú mieru. Existujú, čo ja viem, nejaké také pomocné nástroje, že nejakí až moderátori, poviem, ktorí ako dajú ten vchod dohromady a vysvetlia, že ľudia, ako neblbnite, sú to vaše byty, starajte sa o to, je to váš záujem. Presne toto ste vystihli, že ľudí treba vychovávať k tomu a na to by mali slúžiť tie schôdze,
kde sa o tomto začne hovoriť a na to by mal byť práve ten správca, to znamená, buď je to ten zástupca vlastníkov, alebo je to priamo tá správcovská firma, ktorá vlastne túto komunikáciu nejakým spôsobom začne. A tam by sa mali začať tie kroky ísť niekam dopredu, že teda dobre, tak nastolme si problém a riešme ho. Hej? Čiže ak máme niekoho, kto nám nevyhovuje, začneme s ním hovoriť. Pozvíme si ho na nejakú debatu. Vysvetlíme si, prečo je to takto. A ak už nejde, tak treba krajné proste možnosti. Tak, vy máte určite veľa ďalších skúseností. Pre vás, pre televíznych divákov, je tu stále možnosť telefonovať na číslo 0910 125 999, aby ste sa opýtali našich hostí, ako riešiť už konkrétny problém, ktorý máte. Susedských vzťahov? Dalo by sa to povedať, že opäť sa opýtame pani Zapletalovej, pána Grečka, aké ohlasy nám dávajú ľudia, o čom rozprávajú, na čo sa pýtajú. Nemusíte zapínať, len rozprávať. No, pýtali sa hlavne teda na vzťahy, napríklad smrad od susedov, špína, poplatky za odpad a takéto veci. Čiže zrejme tých problémov medzi ľuďmi veľa. Je veľmi veľa. My sme sa tu rozprávali v tom vstupe predtým, že vieme, že rodinu a suseda si nevyberáme, ale čo v prípade, keď ten sused ten svoj byt dá do prenajmu? To znamená, že on ako vlastník ešte stále je zodpovedný, keď sú tí nájomníci hluční? Pán Grečko, ako to je v tomto prípade? Určite áno. Vždy je vlastník zodpovedný za to, čo sa v byte deje. On má samozrejme uzatvorenú, predpokladáme, že má, lebo často to tak nie je, nejakú nájomnú zmluvu s tým, komu to dá do prenajmu. To znamená, tú zodpovednosť vie vlastne vnášať na toho, kto tam je v podnájme, ale stále je vlastník zodpovedný. A na ňoho treba mať kontakt, na ňoho treba mať tie páky a tlačiť ho k tomu, aby si on urobil poriadky s tým, kto tam býva. A čo v prípade, že aj nevieme, kto je vlastníkom a poznáme naozaj iba tých ľudí, ktorí majú ten byt v prenajme? Musíme vedieť, kto je vlastník. Keď už nič inšie, tak si vyťahneme z katastra list vlastníctva. Tam sú všetci vlastníci uvedení aj s adresami, len tie adresy niekedy nesedia, čiže ono to dá niekedy robotu pozisťovať, kde sa vlastník nachádza. Niekedy je v zahraničí, niekedy je proste niekde úplne inde. Ale slušný vlastník vždy nechá niekomu splnomocnenie, kto ho zastupuje. Čiže to sú síce cesty dlhé, ale treba ich prekonať a treba zistiť. Ten kontakt s vlastníkom je prvoradá vec. Áno? Ja som chcel ešte povedať, že je veľmi dôležité, aby ľudia si vážili, a chcel by som aj povedať, že v dome je jeden veľakrát niekto zástupca vlastníkov, koho si treba veľmi vážiť. Jednoducho, keď je to dobrý človek, ten veľakrát za smiešný peniaz alebo za žiadny peniaz sa stará o tých druhých. Toto sú, dá sa povedať, niekedy až hrdinovia, lebo niekedy idú, a mali sme tu také telefonáty, že sa stávajú niekedy obeťmi tých zlých, proste tých susedov v bytovom dome, lebo oni poukazujú na problémy a tak ďalej. Hej. No a to práve evokuje aj strach, že teda radšej sa zavriem v tom svojom byte za dvere a neriešim. Áno, presne tak. Len to nie je proste koniec všetkého, tým sa nič nevyriešilo. To znamená, to, čo hovoríme od začiatku, v prvom rade treba komunikáciu. A takým tým zvodítkom toho celého je vlastne ten, kto je zodpovedný za správu. Lebo ten má vyvolávať vlastne tie komunikačné stretnutia a aj nejak navrhovať riešenie. Veď konec koncov za to dostáva odmenu. Áno, presne tak. Nie je to len tak. Áno. A hlavná je, ako som teda ja pochopila, komunikácia medzi vlastníkmi bytov, aby ten problém medzi sebou ale slušne diskutovali, nie tak, že na mňa to nezaujíma. Presnem dvere a je po diskusii a po probléme. Ešte snáď jedno by som k tomu dodala, že za veľmi zlé považujem to, keď sa začne korešpondovať. Proste, a najmä teda sú takí, že hneď píšu na súd. Tak to je to posledné, áno, lebo tým sa vlastne len vyhrotia ešte tie vzťahy. To sa stráca ľudskosť. Áno, presne tak. Aby to fungovalo. Ďakujeme veľmi pekne, dúfam, že téma vás zaujala. Ak áno, tak niekedy na budúce zase určite rozoberieme v Teleráne. Teraz ideme k elektrine.